V útorok skončili majstrovstvá sveta telesne a zrakovo postihnutých športovcov v talianskom Tarvíziu poslednou disciplínou slalomom. K doterajším trom zlatým a jednej striebornej pridala dvojica Henrieta Farkašová s navádzačkou Natáliou Šubrtovou štvrté zlato. V prvom kole sme si opäť vybudovali veľký náskok, prvé kolo mi celkom sadlo a jazdu v druhom kole by som najradšej vymazala. Bola veľmi pasívna, veľmi opatrná, ale stačilo to dneska na víťazstvo, takže tešíme sa zo zlata. Hodnotenie super, veľmi sa teším, až vravím ako na tú druhú jazdu, presne keď ja hovorila, bolo to také opatrné. Na môj vkus až príliš, ale bolo to víťazné, takže super, sme strašne radi. Tretie miesto v slalome si v útorok vyjazdili Jakub Krako s navádzačom Branislavom Brozmanom. Predošlo dva dní som preležal, preto som aj včerajší pretek vynechal. Mal som vysoké horúčky a aj dneska som si ešte ráno nameral 38. A vďaka liekom sme to nejako stlačili dole a rozhodol som sa to vyskúšať a vyšlo to na tretie miesto, tak som aj rád. Prvé kolo bolo také, že dať do toho všetko, dal som do toho 120%, čo mi zdravie umožňovalo. Sám som ale cítil, že za normálne okolnosti viem za rýchlejšie. Najšťastie zdravie ma trošku obmedzilo a tým pádom som skončil tretí. Alebo pritom to bola motivácia do druhého kola to pustiť a vyšlo to na to tretie miesto. Vzhľadom na Jakubov zdravotný stav je to úplne perfektný výsledok. Mali sme trošku aj šťastie, že vypadli dvaja favoriti, aj Miro Haraus. Tesne za Krakom s Brozmanom na štvrtom mieste skončila ďalšia slovenská dvojica Marek Kubačka s navádzačkou Máriou Zaťovičovou. Áno, štvrté miesto je nepopulárne, každého mrzí, keďže má väčšinou na dosah to tretie medailové, ale v našom prípade to je skôr vzácna súhra okolností, že sme skončili štvrtý, pretože slalom sme brali vždy viac menej doplnkovo. A vďaka tomu, že dneska bola dobre postavená trať, boli prázdnivé podmienky a bol to taký otvorenejší slalom a vyšli nám obidve jazdy, tak v rámci tých možností to bolo veľmi dobre, takže my sme veľmi spokojní. Ako už Marek spomínal, my berieme ten slalom vždy tak doplnkovo, takže to väčšinou chodíme len tak, aby sme sa nejako kvázi zabavili, ak to tak môžem nazvať. Takže my sme veľmi spokojní s týmto výsledkom a dúfame, že to pôjde takto aj ďalej. No. Medzi stojacimi ženami v slalome ušla veľmi tesne medaila Petre Smaržovej, ktorá na nepopulárnom štvrtom mieste zaostala za bronzom o 96 stotín sekundy. Martin France obsadil 11. priečku, Miroslav Haraus s navádzačom Marošom Hudíkom slalom nedokončili.